Zdravím, vítam vás v novej sezóne a prvou paprikou, ktorou začneme túto sezónu, bude Habanero Orange MK Hybrid F4. Jedná sa o odrodu, ktorá vznikla náhodným opelením oranžového habanéra s anumovou odrodou a vznikol taký medzihybrid a je to veľmi výnosná rastlina a je zaujímavá, lebo málo kedy vznikajú tak prirodzene voľné hybridy medzi rodom Capsicum annuum a Capsicum chinens. Takže sa môžeme pozrieť dovnútra. Ako sa môžeme pozrieť, opäť znova používame náš preverený nožík kvalitnej americkej značky. Tá čepel by dokázala vypaľovať rany. Toľko oleja už sa z ňu pretieklo. No, môžeme sa pozrieť donútra a vidíme následne hrubú dužinu, pomerne malú placentu a anumové semená. Takže prvé tohto ročné video. Je to vlastná odroda, vzniknutá teda náhodným opelením, ale zároveň vyselektovaním. Takže dobrú chuť. Palivosť by sa mohla pohybovať okolo 100 000, zhruba. Keďže ale je to veľká paprika, tento rok testujem úplne prvú, tak vedú cítim, že je fakt ostrá. Je chudie. No. Chuť je príjemne anumová po rozkúsaní. Avšak pál je veľmi ostrý vpredu v ústach, ale hore na podnebí. A to je veľmi zaujímavé tu, nad ďasnami. Odroda to bude určite výborná na také tie šalátové posedenia večer. Oh.
Palivosti je chinezová, ostrá, všade v ústach. Ale tá chuť je kombinovaná. Napríklad má veľmi sladkú chuť. Skutočná dobrota. Stále sa drží všade v ústach, vpredu úplne, maximálne. Dobrá. Dobrá paprika na začiatok. Trošku sa mi do tela dostavuje paralýza, ale tak snažím sa ju rozhodne rozložiť aj do nôh. Štádium F4. Uvidíme sa, ako sa bude vyvíjať, no zhruba od toho štádia F2 už si drží ten svoj tvar. F1 verzia bola málo pálivá, mala obrovský výnos, ale malo pálivosť. Avšak podarilo sa mi vyselektovať plody a postupne sa tá pálivosť zvyšuje. Možno na úkor výnosu, ale silu má značnú oproti minuláčnemu štádiu. Paprika je veľmi sladká, má chuť. Sladkej červenej papriky, ale palivosť má chinenzový charakter a je veľmi taká svieža, má jemné ovocné tóny. Je to kríženec. Mama, rodič je oranžové havajero a otec je neznámy. Avšak podľa typu vzrastu listov a hlavne semien sa jedná o Capsicum annuum. Takže toto je taký medzihybrid. Ja si myslím, že dnešné video stačí. Paprika bude ešte trošku odznievať a my sa teda uvidíme na budúce pri ďalšom videu. Zdar.